Finálová séria medzi Slovanom Bratislava a Nitrou pokračuje zápasom číslo 4. Zverenci Breda Tepera vo štvrtok využili výhodu domáceho ľadu, vyhrali 4-2 a v sérii sa ujali vedenia 2-1 na zápasy. To je však stále len dosiahnutie polcesty k zisku majstrovského titulu a Nitrania nie sú o toľko ďalej. Golovo bohatá séria s priemerom 7,7 gólu na duel nám dnes napíše ďalšiu kapitolu. Slovan Bratislava sa vo štvrtom finálovom dueli bude snažiť o dosiahnutie svojho 46. víťazstva v prebiehajúcej sezóne. To by mu dostalo do rúk finálový matchball na 10. titul majstra Slovenska, by tak bol na dosah ruky. Proti je však vonku aj v Bratislave tradične silná Nitra. Tá chce vyhrať 48. raz v sezóne a finálovú sériu vyrovnať. Duel sa nám rozbehol, no a sme teda v očakávaní toho, ako sa nám to dnes rozstrieľa, kedy padne prvý gól a akým spôsobom sa tými rozohrajú, pretože vieme, že smerom dopredu ofenzívnu kvalitu oboch mužstiev núdza nie je a Paulovič sa snaží hneď v úvode dokázať ofenzívnu kvalitu nitrianskeho tímu. Nepretlačil sa ale do koncovky. Ešte dobrá práca Lorenza, ktorý ukoristil puk v rohu bola z toho palebná pozícia. Tam sa pomerne nenápadne a nepozorovane vysunul Bača, ktorý to dostával na hokejku. Na opačnej strane Pekararo dokorčuluje puk, takže to zakázané uvoľnenie nebude. Opäť veľmi dobrý vstup oboch mužstiev. Na jednej strane už náznaky šanci, takže ja si myslím, že dneska nás čaká pekné divadlo. A samozrejme aj vo výbornej atmosfére. To, čo som teda naznačil, vypredaný zimný štadión, 10 000 divákov prítomných. No a tí teraz sledujú obrovskú príležitosť Vargo, ktorý sa ručil sám na Dylana Fergusona. A ten si pripisuje prvý mimoriadne dôležitý zákrok v tomto súboji, keď eliminoval útočníka Slovana. Na opačnej strane nitriansky protiútok s pokusom o krížne zakončenie, ale nenašlo to svoj cieľ z hokejky Josha Pesolta. Jendek sa dostal do palebnej pozície, dokorčuľoval si ešte tú strelu, no a Jesse Graham zasiahol Jendeka do tváre, pôjde na trestnú lavicu. Po 6 odohraných minútach to vyzerá tak, že si Slovan zahrá pre silovú hru. Slovenský sa dostal do streleckej pozície, vyskúšal to príklepom. Ferguson bol v strehu a poradil si s touto koncovkou. Tomu sa poctivo pri mantineli venoval Krištof a nedovolil mu rozohrať. Ani na druhý raz sa Belasi nepodarilo poslať oblúčik preč z obraného pásma. Do tretice, ale už puk nachádza Pekarára. Liam Pekararo čiastnený Bačom. Dylan Ferguson s ďalším dôležitým zákrokom. Pekararo sa ešte snažil prihrať Movskému. Podarilo sa to až Majerovi, ale to už nebolo do optimálnej streleckej pozície. Pesold udržal útočné pásmo a rozvinul ďalšiu kombináciu. 15-sekundový úsek ešte zhruba majú k dispozícii Nitrania v tejto presilovej hre. Toto bola byť sľubná dorážka, ktorú zvláda Joshua Lorenz. Nitra využíva presilovú hru a vedie v Bratislave 1-0. Prvá tretina góly nepriniesla, no ale v druhej sme na presný zásah čakali len niečo vyše minútky. Takto sa Lorenz nasťahoval pred bránku, bol tam aj Pesold, ale nezavádzali si. Lorenz bol pohotovejší ako brániaci hráč Slovana. Tým bol Tomáš Kráľovič. Kráľovič išiel napádať O'Connora. Ten rozohrávku zvládol, ale cez stredné pásmo sa Slovan ďalej nedostal. Dopredu ide Buček. Buček sa snažil prihrávať Paulovičovi, ktorý to na zakončenie nedostal. Ale zabojoval v rohu o puk. Nachádza Matia Baču. Bačov strelecký pokus, stečovaný a konštrukcia bránky zachránila Slovan od druhého inkasovaného gólu. Strieľal, lenže je zablokovaný a toto môže byť break pre Marcinka. Ten si ale rukou puk odhodil priďaleko. Následne sa mu už poctivo venoval Jesse Graham. Bača poslal puk iba ku Ekolecimu. Zúra Belasík, Ekoleci, triafa brániaceho Grahama a následne Takáčová dorážka. 1-1. Stena Ekoleci to takto napálil zblízka do Jesseho Grahama a potom napriek tomu, že Nitrania vlastne mali kompletnú peticu hráčov pred bránkou, zostali tam dezorientovaní. Takáč nešpekuloval a prestrelil Fergusona. Ten chytal bez hokejky, rozhodený ešte z nejakej predošlej situácie pred jeho bránkou.
Graham. Krištof. Krištofová prírávka na Baču. Bača v príležitosti. Nechybalo veľa, Nitra mohla po druhý raz v dnešnom zápase vyhrávať. Matej Bača ale zoznam strelcov nerozšíril. Náš Peterek sa zahnal na prázdno. Pekararo prudké nastrelenie nezachytil. Dostane sa k nemu Vitaloš, ktorý ale mal málo času na to, aby vyhodil. Pracoval proti jemu Najhoff. Slovan sa toho puku zmocnil. Tu je Pekararo, ktorý nevystrelil z prvej a Logan Najhoff mal obrovskú príležitosť. Vynikajúci Dylan Ferguson. A toto môže byť nitriansky break, obrovská príležitosť v oslabení. A je to gól Jakuba Lackov. Druhý Lackov gól vo finále v oslabení. Nitra vedie 2-1. Tak fantasticky teraz Ferguson, čo predviedol pri tomto zákroku. Pekararo, nádherná nahrávka. A okamžite protiútok a Kubo Lacka. A opäť ako včera z tejto istej pozície, len teraz to naznačil. Nádherne naznačil a takto pustil medzi nohy. Wow, krásne hokejové momenty na jednej, na druhej strane. Famózny Ferguson, potom Vitalošovo vystrelenie, ktoré zaujímavým spôsobom trafilo brániaceho O'Connora. Tomu sa nepodarilo puk vypichnúť proti Lackovi a ten nám ukázal, že v takýchto situáciách má v repertoári viaceré veci. Či už to vešanie pod hornú žrtku, čo sme od neho videli, alebo aj takéto technické kúsky. Neskutočne, teraz to môžeme vidieť, to naznačenie, jak Jaro akorát vtedy otvoril to miesto medzi nohami. Logan Najhoff, jeho prienik, zasekávačka, po ktorej sa snažil ešte do akcie vyzvať Jonáša Petereka. Následne to Najhoff skúšal priamo na Fergusona. Čederle s dobrou defenzívnou prácou proti Majerovému zakončeniu. Janus s odvážnou rozohrávkou, napriek tomu, že v jeho okolí boli nitrianskí hráči. Krenko sa to snažil využiť a posielal puk pred bránku na Turanského. Slován v náznaku prečíslenia. O'Connor podporuje útok svojho týmu a hádzal to na zadnú žrtku, kde ale neprišlo zakončenie od Tomáša Kraloviča. Zaujímavým spôsobom sa tam dvaja peci dostali. Opäť výrazná podpora obrancu smerom dopredu. Bačík sa už presúva na modrú čiaru. Odovzdal puk Elsonovi. Turner Elson to vyskúšal okolo Mezeja. Ten nemal okejku, Hrnka sa mu snažil ponúknuť svoju, ale vznikla z toho obrovská chyba v komunikácii. A Turner Elson trestá 2-2. 10 zápasov čakal Turner Elson na gólový moment a dočkal sa. Takto Ryan Dmowski využil moment, kedy Hrnka podával hokejku Mezejovi. Veľmi nevhodná situácia, Hrnka otočený k hre. Nevedel, že sa Dmowski rúti k bránke a Turner Elson to za ňo dotiahol. Cinková ťažká prihrávka na Takáča, tento ale prikopol Vargovi, Robert Varga a jeho strela. Nedostal sa k dorážke napriek tomu, že Ferguson ten puk iba vyrazil tesne pred seba. Bača na Bondrovú okejku, Bondrová prihrávka, ale ťažký pas na backendovú stranu. Peterek nemal veľa možností, ako s tým naložiť. Najhoff sa tlačil pred bránku cez Baču. Nitra nepríjemnosti ustála, môže sama pohroziť. Nastrelenie na betón a následná dorážka Joshua Lawrence si šiel za týmto zakončením a dáva gól. 2-3. Je to po taktickej stránke dobré riešenie strieľať na betón brankára, aby sa to odrážalo jedna vec, ale že si to nájde sám zakončujúci hráč, to je ešte novšia záležitosť. Ale ja si ešte z hry pamätám, jak ešte len Peso dostával puk v strednom pásme a jak sťahoval sa z ľavej strany na stred, ukázal hlavou Lawrenceovi, nech ide na kraj, že mu to tam dá, dal mu to tam a následne videli sme, čo sa stalo. 10 minút do konca tretej tretiny. Senaj Koleci dostal sa do útočného pásma, pokus o sťahovačku, Turner Elson to poslal pred bránku a bolo tam ešte zakončenie z bezprostrednej Fergusonovej blízkosti. Stacha. Stachov strelecký pokus, odradzený tesne pred Janusom, ešte zmetky pred bratislavskou bránkou s pokračujúcou nitrianskou útočnou aktivitou. Ani na dvakrát sa tam ale priestor nepootvoril dostatočne na to, aby z toho prišlo nejaké gólové zakončenie. Hrnkov dôraz. Alex zisku puku neviedol. Naopak, Slovan ide do otvoreného priestoru, 2 proti 2.
Vynikajúci Bačák, ktorý zablokoval strelecký pokus Ryana O'Connora. Ešte je z toho kombinácia, Bondrovo zakončenie si nenašlo cestu do bránky. Ani Najhoff sa nestihol vrátiť na nohy, tak aby zakončoval. Janusová prírávka na Bondru. Bondra už ďalšieho spoluhráča nenašiel. A odraz pokok, ktorý môže vyhovovať Bučekovi, ale išlo to príliš blízko k Janusovi. Po tom, čo vyrovnal na 2-2, tak samozrejme bol v laufe. Veril, že to bude on, kto sa dostane tretím golom do vedenia. Situácia je ale iná. Tu je Turner Elson, ktorý bol v tesnej blízkosti Dylana Fergusona, ale pravdepodobne nedotiahol úplne to svoje backendové zakončenie. Ale dostal pod svoju kontrolu. Samuel Takáč išiel ešte do zakončenia. Slovan to šperkuje. Takáč už bol v streleckej pozícii, ale neprestrelil Fergusona. Stralovič na Takáča. Ten si môže zakončenie zopakovať. Stralovič na Takáča. Takáč nachádza Vargo, ktorý našiel priestor pri pravej žrtke. Slovan využíva presilovú hru a vyrovnáva. Spomínal som, že Robert Varga je čistokrvný strelec, potrebuje sa dostávať do streleckých pozícií, no a on ich potom je schopný premieňať vo veľkom, tu ale naozaj obrovská zásluha pre Samuela Takáča. Hrať musí Ferguson. Nakrátko ku Stachovi, Okoličány. Okoličány tam má Jakuba Lacku, ktorý dostal prírávku. Lacka sa to snažil ešte vymiešať. Neprirával Čederlemu a ani nepretlačil brankára Janusa. V poslednej minúte sa mohli Nitrania dočkať víťazného gólu. Slovan na opačnej strane spáchal zakázané uvoľnenie. Elson nebol rýchlejší ako Vitaloš. Tak teraz nechýbalo veľa. Toto mohol byť rozhodujúci moment dnešného štvrtého finále. A tá prírávka zrejme aj išla, ale Patrik Bačík ju pravdepodobne zrazil. Jaro Janus, to je ešte... Boj Mezeja s Marcinkom. Duel kapitánov vyšiel lepšie tomu slovanistickému. Bačíkov strelecký pokus. Varga sa snažil tečovať. Fergusonova vyrážačka uradovala. Robbie Jackson odzbrojený v útočnom pásme, ale napriek tomu to Nitrania nezabalili. Zostal tam Krištof relatívne osamotený, ale puk vybojoval. Zach Osborne a jeho zakončenie. Jaroslav Janus musel ten puk hľadať vo svojej blízkosti, ale našiel ho a prikryl ho pred číhajúcimi nitrianskými hráčmi. O'Connor. Zaujímavé O'Connorovo biliardové nahodenie, ktoré našlo Liama Pekarára. Dylan Ferguson sa nenechal prekonať Pekarárom a tým pádom stále nemáme streleckého hrdinu tohto stretnutia. Ale veľmi zaujímavá prírávka od Ryana O'Connora. Lorenz. Joshua Lorenz pomýšľa na hetrikový presný zásah, ale neprekonáva Janusa. Ten betónom a následne aj lapačkou vyriešil Lorenzovo zakončenie. Majer sa snažil ešte v takej polotočke uvoľniť. To nebol nedovolený zákrok Mezeja. Nitra môže ísť do protiútoku. Úplne sám, tam ale ostal Josh Pesolt, pretože všetci jeho spoluhráči striedajú. Pesoltovi to ale zásadne nevadí a poslal prihrávku pred bránku. Tam sa predieral Matej Pavlovič. Ešte Graham. Vstúpili sme do poslednej dvojminútovky predĺženia. Toto je obrovská nitrianská šanca. Joshua Lorenz má dve možnosti na prihrávku, riešil to sám a Jaroslav Janus ho vychytal. Minúta 49, dokonca 3-1. Obrovská šanca Nitry. Musíme pochváliť Patrik Bačík, alebo... Áno, Patrik Bačík veľmi dobre vyhodnotil túto situáciu a donútil Lorenza k strele, alebo aby neriskoval a Lorenz to zobral na seba, chce. Vysúva. Krištof, ale triafa Marcinka. Marcinko Ferguson ďaleko za svojej bránky a vypichol puk. Tak teraz neuveriteľný zásah v podaní Dylana Fergusona pri obrovskej šanci, ktorú mal Marcinko. Pavlovič na opačnej strane, ale nedostal sa ku strele cez Kraloviča. Tak teraz sa na bližšej žrtke. No a tu
Pokus Marcinka vyhnúť sa Fergusonovi, ale ten mal hokejku dostatočne dlhú. Tak teraz ten zákrok tou hokejkou. Tomáš Marcinko mal by to síce na backhand. Josh Pesolt a začiatok nájazdového rozstrelu. Pesolt proti Janusovi. Pesoltová backhandová kľúčka, zakončenie podornú žrť. Tak to poznáme. Presne, ak si povedal, opäť backhand, takisto dvakrát proti Popradu. Presne také isté zakončenie. Je to v rýchlosti, je to veľká šikovnosť rúk. Robbie Jackson a jeho backhandová kľúčka. Oklamal brankára Janusa, mal pred sebou prázdnu bránku, ale neupratal do nej puk. Ak Samuel Takáč nedá, Nitra sa dnes bude tešiť z víťazstva. Ak Takáč premení, pokračujeme. Samuel Takáč, náznak príklepu. Položil si Dylana Fergusona a vyrovnáva samostatné nájazdy. Slovan žije. Kraloviča, ktorý si tým pádom zo pár desiatok sekúnd pokrúžil po ľadovej ploche. Teraz už Kralovičová chvíľa. A prekonáva Dylana Fergusona. Tomáš Kralovič posiela Slovan Bratislava do vedenia. No, spravil to nádherne. Pravák len to zacingalo, jak to tam padlo. Nádherný blafák a nádherne trafený. Teraz musí Josh Lawrence, ktorý mal dnes zarobené k tomu, aby bol zápasovým hat-trickovým hrdinom. Teraz sa bude snažiť zachrániť nitriansky tým v tomto dueli. Lawrence proti Janusovi. Jaroslav Janus chytá. Slovan Bratislava poráža Nitru aj v druhom domácom zápase. A vo finále play-off vedie 3-1 na zápasy. Tak teraz doslova vybuchol štadión. To, čo sa teraz deje na slovanistickom štadióne, je niečo neuveriteľné. Fantastický zápas. Veľa sa hovorilo o tom, že toto nemusí byť séria z výhodou domáceho prostredia, že oba týmy sú veľmi silné vonku a doma možno poprehrávali viac zápasov, ako by im bolo dobré a priateľné.